Takže čaute, moje meno je Steve, ja vás vítam u nového videa a v dnešnom videu, ako vidíte z názvu videa, si zahráme hru na Robloxe menom Expedition Antarctida. Naším cieľom dneska bude dohrať hard obťažnosť, pretože ja už som túto hru párkrát hral a chcem proste získať aj tú hard obťažnosť, takže dúfam, že sa nám to podarí, dajte like, odber a ideme na to. Už sa nachádzame v tejto hre menom Expedition Antarctida, čo v preklade znamená, že pôjdeme na expedíciu v Antarktide. OK, dáme play. Vidíte, že ja už som to hral párkrát a dal som easy, normál. Mojím cieľom je dneska dať hard. Uvidíme, či sa nám to podarí, dajte like a odber a ideme na to. OK, dáme si slovenskú vlajku, že reprezentujem našich Slovákov. A máme to. No. Vidíte, daily reward, zoberieme si, ideme sa prezliecť. Toto vám prestrihnem, nemusíte 3 hodiny čakať. No, čo som si teraz všimol, tak to sú aj nejaké misie. Ja idem pozrieť, čo to je, pretože som v živote nepozeral. Science. Rescue by sme mohli skúsiť niekedy v ďalšom videu. V ďalšom videu by sme mohli skúsiť Rescue. Čo vy na to? Dajte 50 lajkov a natočím ďalšie video z tejto hry a skúsime túto misiu menom Rescue. OK. Exploration. Dobre. OK. No. Ideme už začať tú expedíciu. OK, takže aktuálne sa nachádzam vonku a moja expedícia začína práve teraz. OK, ideme na to. OK, ideme. Severný pól. Vlastne na hard je ťažké to, že vy ste bez srdiečka, čiže keď zomriete, už sa nerespawnete a idete od začiatku. Mojím cieľom je to dneska získať, uvidíme, či sa nám to podarí. Ak nie, tak nie, bohužiaľ. Skúsime v ďalšom videu. Aj s tým rescue. A aktuálne ideme cez nejaký ľadový most, by som to nazval, s kryštálmi. OK, to musím skočiť. Dobre. Dal som to, ideme cez ľad. Dobre, na vrcholu. No. Joj, blúd sa tam zasekol. Bludimír. No. OK. Si ďalší tu? What the fuck? Dobre. Každopádne môžete napísať do komentárov, že čo by som ako ďalší mohol natočiť akú hru. Ja sa od vás nechám inšpirovať. Môžete mi to napísať aj do mojej komunity, ak ste si všimli. Mám vlastnú komunitu na YouTube a tam mi môžete tiež napísať, akú hru by som mal hrať. A ja tam väčšinou proste aj bývam, že čo nové tam príde, takže tak môžete tam niečo napísať proste. OK, teraz takýto parkour po tomto rozbitom moste. Sem asi prišlo tornádo a rozbilo to. Teraz ako sa dostanem hore. OK. Bro. Joj, nie. Keby dačo máme aj flare gunu a že sme v pohode. Je flare gunu. No máme keby dačo tieto flertičky a proste niekto tu ketuje na zachrane. Není, dobre, takže Nic ste nevideli. Keď zomriem, tak idem od znova. Ja vám to tu prestrihnem, ty kokos, lebo toto je hrozné. Toto by malo byť easy. Ja sa poštím. Ja neskoro stláčam ten medzerník. Kurník. No nevadí, no. Hopla! Jo, dobre, dali sme to, chat, dali sme to. Teraz po tomto rozbitom moste. Hop.
Dobre, zvládli sme to, ešte teraz toto. Bro, to čo je? Pripadáme jak na Syria Curryho evente. Keď bol z neho. Doslova sa cítim takisto. No. Takže ideme hore. Asi ideme vyliezť na Mount Chiliad. Neviem. Je tu nejaký kopec? Počkajte, ja sa pozriem na mapu. No najvyšší kopec, čo tu je Mount Vinson. Mount Vinson. Sú tu 4 kempy. Skúsim to dať na jedno celé video, ak to nedám, bohužiaľ, tak bude to na 2 časti. No však uvidíme. A toto video má 6 minút. Čo mi není 5 krát príjemné, pretože chcem, aby aspoň malo 30 minút. Nevadí. OK, teraz tu ty kokos silný vietor ide. OK, po rebríku. Ideme. Ja ani neviem, kde som. Obskok. Medzi tým, čo vy tu takto čakáte, kým sa tam zasa dostanem, vám trošku zhrniem, čo sa medzi tým stalo. Medzi tým sa stalo toto. Nie! Alebo toto. 6-7. Prečo to všetci vravia, kurňa? Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? A proste pomaly som to už zdával, ja som si myslel, že už to proste nedám, že mám po videu a nakoniec však uvidíte sami, čo sa stalo. OK, takže ako vidíte, tak už som späť. Späť som sa tu dostal. Trvalo mi to celkom dosť dlho, asi 7 minút. Vidíte, že hapka mi zobralo, mám 54% života, takže tak a ideme proste ďalej. No, ja to ešte poserem tuto, no výborne. Ešte keď začnem nahrávanie, tak to poserem. Si robíš prd. Áno, ako všetci dobre vidíte, zasa som spadol a proste už som to vzdával. Ale nie až tak veľmi, lebo proste skúšal som to ďalej, aby ste to mohli na videu mať. A proste skúšal som, mal som 3 pokusy a nedal som to. A medzi tým som si vravel, alebo sa stalo toto. Ešte mi môžete aj do komentárov napísať, že s kým by som mohol točiť, akože ďalšie videá aj z Robloxu, alebo ešte z Robloxu, Minecraft. Kľudne môžete mi napísať, ja sa rád nechám vami inšpirovať, že s kým by som mohol ďalším točiť. Napíšte mi do komentárov a možno, že sa to vydarí. Alebo toto. Ja jdu do města, ja jdu do města, ja jdu do města, ja jdu do města. A už sme zasa späť. OK, takže sme tu zasa pred našimi neobľúbeným obskokom. Uvidíme, ako sa nám to teraz podarí. Dúfam, že nezomriem, pretože už to zdávam pomaly. Yes! Pán Bože, Pán Bože, Pán Bože! Jo! OK, ľudia, dali sme to, ideme ďalej. Frostbite Spine, to bude asi Spike. What the hell? No nič. No ideme ďalej. V tomto videu sa asi dostaneme len na Camp 2, pretože je to trošku ťažšie aj na výrobu. Ja mám proste aj veľa vecí pred sebou a nedokážem proste všetko natočiť na jedno video. A nechce sa mi to potom zostrihovať a robiť zasa toto a toto a toto proste. Však v tejto hre sú 4 kempy. My dáme asi polovicu v tomto videu, uvidíme. Už to video má teraz 13 minút, čo bude pre mňa problém. No nevadí. Tu nemôžem, takže idem. 5 expedícií, dobre, to budeme za chvíľku.
Bože môj, to slnko, to je katastrofa. Wow. Ja idem naspäť. Ja som sa stratil. Ja idem naspäť. No super. Som fakt inteligentný, kokos. Moja logika si prestáva logikovať, alebo ja neviem. Už tam vidím hore Camp 1. Let's go. To bude náš vlastne checkpoint, ale dáme to na Camp 2. Počkajte. OK, to je rebrík. Ste mi písali do komentárov, že som noob. Určite. Opla. OK. Počkajte, ja si dačo zapnem. OK, tak nič. OK, začala tma, bro. Toto není 5-krát dobre, keď je tma, pretože nič nevidíte. Ja som si našťastie zapol flashlight, preto... Lot! Áno, zasa, ako vidíte, už som proste po 3-krát zomrel. Ja som proste nevedel, zasa som šiel znova a proste už sme naspäť. Môžete uvidieť, že ako som to možno dal alebo možno nedal. Dostal som sa tuto pred Camp 1. Mám 100% života, nič som si neubral. Dúfam, že sa už tam konečne dostaneme. Tuto video už asi aj skončí, pretože strašne dlho mi to trvá. Už to hodinu točím. PS. Hodinu to točím. A uvidíme, či sa tam vôbec dostanem. A dúfam, že áno. Dáme si stávku. Keď to dám, musíte dať odber. Keď to nedám, tak nemusíte nič dať. Deal? OK, už sme zasa tu na tomto našom neobľúbenom mostíku, ako už všetci poznáte z tohto videa. Nie. Nie! Áno, a tu už proste zas vidíte, že proste ja už som zomrel zasa a ja už som si proste medzi tým, vy to tu nevidíte, vravel reku, že ako to je vôbec možné, že ako to niekto dal až úplne do toho konca. No vlastne potom to, čo dohovorím, sa mi nejako podarilo prejsť tento most, ja som to bohužiaľ nenahral. A proste uvidíte, že... Uvidíte. OK ľudia, takže už sme tu, už som späť. Tento most som prešiel, ja som to nenatáčal, ale dal som to a teraz už nám stačí tento most prejsť a máme tu Camp 1 a tam video skončí. Uvidíme sa, ak dlhý čas to dám. Dal som to zatiaľ za 5 minút. Všetko. Od spawnu až po tadeto. Takže tak. Prosím, ja už chcem, ty kokos, sa najesť. Pretože dali sme to, ľudia, sme tu, beriem checkpoint. OK, dali sme to, takže dajte like, odber, zvládol som to. Vidíme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ, čau.